štúdiu MBA na CEMI, vlastne konkrétne manažmentu zdravotníctva, predchádzali rôzne výborné referencie, s ktorými som sa stretla o tomto inštitúte. Takisto ma zaujali výhodné ponuky, ktoré ponúka tento inštitút a takisto, že toto štúdium má dlhodobé tradície na medzinárodnej úrovni. Celková koncepcia predmetov bola vypracovaná výborne a každý predmet nás určite obohatil, ale mňa najviac zaujal marketing v zdravotníctve, zdravotnej starostlivosti, takisto personálny manažment a veľmi aktuálne problémy financovania zdravotníctva a zdravotné poisťovne. Lektori sú ľudia vysoko profesionálni a čo bolo veľmi kvitujeme to, že to sú ľudia z praxe, nehovorili iba o teórii, ale ponúkali nám svoje dlhoročné skúsenosti. Mali vysoko profesionálny a takisto aj ľudský prístup, motivovali nás k štúdiu a za čo im vlastne veľmi ďakujeme. Ja by som chcela poďakovať aj mojej konzultantke diplomovej práce inžinierke Kandiláky a takisto aj oponentke inžinierke Matúškovej, ktoré boli fakt vynikajúce a myslím, že celý tým CEMI ste vysoko profesionálni a perfektní a študijné oddelenie takisto a pani Mečižová, ktorá vždy mala promptný prístup k nám ústretový a riešila všetky problémy s nami. Online systém výučby ako klobúk dole, taký transparentný a pritom jednoduchý, prehľadný systém je úplne v dnešnej dobe top one. Preto by som odporúčila ho každému a je to úplne efektívne sklbenie ľudí, ktorí vlastne chcú študovať, ale majú aj veľa pracovných a rodinných povinností. Všetky znalosti sú vysoko aktuálne a použiteľné v praxi a preto by som fakt konkrétne pre mňa to bol veľký krok vpred a určite ako jedna z najlepších investícií samej do seba pre budúcnosť. CEMI určite áno pre všetkých ľudí, ktorí majú chuť profesne rásť, nazbierať nové vedomosti, zvýšiť kvalifikáciu a paralelne s tým aj svoju hodnotu na trhu práce.